hej, nie pod Nadrácom, ale hneď pod Valandou, majú kopec časopisov. Poznáte to podľa seba. Takže domáci drasenci, klasické hranice, chlapi, držíme palce. Potom dohňaný šport, Drumovecko šport, Dučkovec, Ospička, Ruskovce, muži šport, Lidečko, muži šport a ak príde z Borabe, budú aj Vianoce, muži šport. No. A momentálne máme okolo základných kopec človekov, aj tí, ktorí tam nemusia byť možno. Mi to pripomína Moskvu a Červené námestie, keď tam vtedy s tým mladým výkladom pristáva. Bola aj Cinka Klamen.